představení je, pán Ježíš je odsouzený na smrt. Klaníme se ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane Ježíšu, stojíš mlčky před Pilátom a přijímáš rozsudek. Kolkokrát a i já stojím před lidmi a mlčím. Lenže já mlčím celkom jinak jako ty. Mlčím, lebo se bojím. Zbabelost mi nedovoluje bránit se. Pozerám do zeme a nemám odvahu povedať svůj názor, vyslovit svoje myšlenky, vyznať svoju věru, osláviť teba vo svojom životě. Zbabelo sa pýtam, poviem to, alebo budem ticho. A volím ticho. Mlčím a zraňujem. Zraňujem seba, teba a možno tých, ktorým by moje slova pomohly. Mám strach prijať to, že ma niekto svojimi argumentami pritlačí do zeme, že nevyhrám, že neobhájím. A toto mlčanie ma oberá o pokoj. Nauč ma prosím pri tomto zastavení mlčať tvojím tichom. Mlčať nie zo zbabelosti a predsudkou, ale z lásky. Pomôž mi prijať názory iných, aj keď sa mi nebudú páčiť. Nechať odsúdiť seba, svoju pýchu a pohodlnosť. A všetko to prijať mlčky bez reptania. Chcem v tichu stáť pred pravdou o sebe a na to mi dáš silu iba ty. Pane Ježíšu, stojím mlčky pred tebou a prijímám tvoju vôľu. Ukrižovaný Ježíšu, zmiluj sa nad nami. Pán Ježíš berie kríž na svoje plecia. Klaníme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježíšu, berieš kríž a v ňom hriechy celého sveta. Koľko si toho beriem na plecia ja? Málo alebo veľa? Robím dosť preto, aby moje srdce bolo hodné prijať toľko tvojej lásky ku mne. Mám dosť silné plecia na to, aby som pokorne kráčajúc po svojej životnej ceste prijal všetky radosti i bôle. Aké chabé sú moje na oko odvážne vykročenia. Aké slabé sú moje odhodlania, aké krátkodobé moje predsavzatia. Avšak v tebe mám vzor, ako to všetko môžem zvládnuť. Ty na svoje zbičované telo prijímaš ďalšiu bolesť, kríž. A ja toľkokrát ten kríž od seba odháňam. Nechcem ho, lebo sa mi zdá, že iní majú svoj kríž ľahší. Nauč ma, prosím, pri tomto zastavení prijať svoje každodenné radosti i trápenia. Daj mi viac lásky,
aby moje srdce bylo otvorené na prijatie tvojich vnuknutí a darů. Nech celý můj život je jedno krásné plnenie tvojej vůle, aby kríž, který si nesiem, mi nebol na ťarchu, ale na spásu. Riziko, že ľudsky zlyhám, tu stále je, ale na novo sa skláňam a v tejto chvíli prijímam všetko. Už viem, že kde je láska, tam je celkom isto aj chrý. Pane Ježišu, beriem kríž a v ňom hriechy celého môjho života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a nad dušami očistí. Zastavenie. Pán Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, padáš na zem, aby si znova vstal. Také je pre mňa pohodlné zostať na zemi a nemusieť ďalej trpieť. Ako blízko je zem, ktorá mi dáva istotu, že nižšie už to nepôjde. Aká úbohá je moja láska, ktorá myslí takto povrchne a prízemne. Kde som, Pane? Kam ma ťahá vlastná slabosť? Do falošnej opustenosti, do prázdnoty duše, do sebalútosti a sebaklamu. Ach, môj Pane, stále nevidím to svetlo, ktoré je hore. Zostávam tam, kde mi je zdanlivo dobre a pritom viem, že to nie je správne. Mojich pár krokov končí celkom iným pádom, ako bol ten tvoj. Nauč ma, prosím, ešte to nevzdať. Ešte zdvihnúť zrak. Daj mi silu vstať a urobiť další krok. Pomôž mi pri tomto zastavení pozrieť sa na teba. Nenechávaj ma tu dole. Moja vôľa je častokrát príliš vysílená. Len slabosť a zbabelosť mi bránia zdvihnúť sa a ísť. Už počujem posmech tých, ktorí nechápu. Ako sa len tešia z falošného víťazstva. Nie, ja tak nechcem zostať. Vidím, ako vstávaš ty. Aj keď uvolený, vysílený, zranený. Chcem vstať aj ja. Silu mi dáva tvoja láska. Pane Ježišu, padám na zem, aby som znova vstal. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a nad všemi očistí. Yeah.
druhé zastavení pán Ježíš se stretává so svojou matkou. Klaníme se ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím křížem vykoupil svět. Pane Ježíšu, stretáváš matku, která trpí spolu s tebou. Pozerá tě na seba a v tom pohledě je tolko lásky, kolko si ani nevím představit. Ona ti rozumie, posilňuje tě, všetky tvoje slova a konania si vkladá hluboko v srdci. Kde v mojom srdci je taká láska? Ako daleko je od něj moje správanie? Keď toľkokrát zlyhávam práve v láske k najbližším. Som ticho vo chvíli, keď mám hovoriť a hovorím vtedy, keď mám mlčať. Navonok sa tvárim, že počúvam a vnímam slová iných, ale vnútorne si myslím svoje. Aj viem, čo mám robiť, aj to nerobiť. Pomôž mi prosím pri tomto zastavení odhodiť falošnosť a bezcitnosť. Nech nevládne vo mne samolúbosť, ale nech príjmem aj názory iných. Tak ako pohľad matky ti dodal silu, tak pohľad ľudí, ktorí sú pri mne, mi môže pomôcť vidieť veci aj inými očami, ako ich vidím ja. Tam, kde sa cítim najhoršie, tam je moje citlivé miesto, ktoré môže obsadiť a uzdraviť iba láska. Láska tých najbližších. Lebo len oni prežívajú všetko spolu so mnou. Tešia sa i trpia, vnímajú i milujú. Pane Ježišu, stretávam tých, ktorí trpia spolu so mnou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Čepíru, Cyrenejský pomáhá pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečníme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, Šimon ti pomáha niesť kríž. Komu pomáham niesť kríž ja? Nie je to tak, že si často o sebe myslím, ako veľmi pomáham, a pritom to tak vôbec nie je? Robím niečo pre iných, alebo žijem iba pre seba? Poviem si, veď sa starám, snažím sa zabezpečiť rodinu, keď viem, pomôžem aj iným. Som teda dobrý kresťan. Aká ubohá namyslenosť, aké veľké klamstvo. Koľkokrát to robím preto, lebo musím. Že nie ma k tomu láska, alebo potreba. A kde v tom všetkom si ty, Pane? Hĺbka pomoci nespočíva v nutnosti, ale v láske. Všade a všetko je o láske. Pomôž mi prosím pomáhať a nereptať, že zase ja, alebo
Prečo ja? Nedovol mi myslieť si, že robím veľa, lebo viem, že môžem robiť viac. Daj mi pokoru v pomoci a trpezlivosť v láske. Áno, chcem sa snažiť zabezpečiť rodinu, pomáhať iným, ale s láskou, ktorá nie je pyšná a samolúba, ktorá sa nepretvaruje a zbytočne nekomentuje. Nauč ma dávať a nečakať odmenu, lebo skutočným dávaním dostávam viac, ako si viem predstaviť. Pane Ježišu, urob ma Šimonom pre iných. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane Ježišu, prijímaš gesto Veroniky, ktorá ti chce pomôcť. Viem, že dokážem veľa, keď naozaj chcem. Ani neviem, čoho všetko je moje srdce schopné. Ako málo tuším, koľko je vo mne odvahy a dobroty. Veronika prešla cez toľkých ľudí i vojakov a dostala sa k tebe celkom blízko. Prečo teda nebojujem viac? Prečo nie som ako ona? Vzdávam sa. Stojím niekde vzadu, lebo sa prizerám, čo bude. A pritom ma toľký potrebujú. Známi, priatelia, kamaráti, cirkev, práce. Mám čo ponúknuť a neponúknam. Mám čo dať a dávam málo. Zbytočne sa podceňujem a neverím si. Alebo sa až príliš preceňujem, čo ma vedie k ním. Mám hľadať zlatý stred. Život nie je len o primeraných, priemerných hodnotách a kompromisoch. Mám hľadať a všade vidieť iba lásku. Pomôž mi prosím pri tomto zastavení nájsť pravú odvahu pomoci z lásky. Pomôž mi nepretvarovať sa, ale vystúpiť z davu jednotvárnosti a zachovať sa všade ako veriaci človek. Chcem byť blízko tých, ktorí moju pomoc naozaj potrebujú. Pane Ježišu, príjmi moju túžbu byť odvážnou Veronikou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
Pán Ježíš druhýkrát padá pod křížem. Klaníme se ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím křížem vykoupil svět. Pane Ježíšu, vysílený padáš druhýkrát. Tam, kde máš hledat oporu, nacházáš prašnou zem. Bezcitný dav lidí sa iba prizerá. Nevládný člověk znova na chvíli klesá pod ťarchou kríža. Kde jsou tí, kterým si pomohol, který si uzdravil? A kde jsem já? Život sa nedá naplánovať presne podľa nejakej šablóny. Ten pád musí prísť. Nedá sa obísť ho. Nedá sa nespadnúť. Prečo? Lebo pád posilňuje vôľu. Sila vstať dáva nové nadšenie. Ako často hovorím, nechce sa mi. Koľko mám výhovoriek, len aby som nemusel nič robiť. Veď je jednoduchšie zostať na jednom mieste, nič nemeniť, všetko vzdať. Nie je problém žiť iba pre seba. Pomôž mi, prosím, nedať sa odradiť myšlienkami zlého. Chcem v tebe vidieť zmysel každého nového kroku. Nech je zvíťazí vo mne lenivosť a sebalútosť, ale nech ma dvihne z mojich slabostí tvoja láska. Nevadí, keď spadnem. Vadí to, keď zostanem ležať na zemi. Iba s tebou dokážem prekonať každú slabosť, iba s tebou zvládnem každú bolest. Osloboď ma od toho, čo mi brání, naplno sa ti odovzdám. Pane Ježišu, pomôž mi vstať z mojich slabostí. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj na dušami očistí. Pán Ježíš napomíná plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, napomínaš tých, ktorých miluješ. Nechceš, aby moje srdce lutovalo teba a žilo si vlastným životom. Chceš, aby moja duša žila v pretvárke a falošnej zbožnosti. Ty poznáš každú moju myšlienku a každú moju túžbu. Vieš o mne všetko a hovoríš mi to priamo. Mám vidieť svietku vo svojom oku. Mám plakať nad sebou. Mám pravdivo pomenovať, akým skutočnosti som. Tvárim sa, ako mi je ľúto, keď niekomu ubližujú, a pritom sa dokážem nerozprávať s blížnym. Všade hovorím, ako nenávidím klamstvo, a pritom klamem sám seba. Kde je moja skutočná viera? Thank you.
oberie v pokoj, keď prehnaná starostlivosť mi vezme slobodu. Len s tebou dokážem vidieť veci také, aké naozaj sú. Nechcem sa na nikoho hrať, ale chcem mať pred tebou vlastnú tvár. Pane Ježišu, pomôž mi vidieť seba pravdivo. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, padáš tretíkrát. Si naozaj opustený a utrápený. Chceš dokončiť dielo vykúpenia, preto zbieraš posledné sily na posledné kroky. Len ty vieš, aké to je, keď je človek celkom na dne. Mne sa ľahko povie, že si Boh a nie je ti ťažké vstať. Dovoluješ celej hĺbke ľudskosti byť bezmocnou. Ukazuješ mi, že padnem ešte veľakrát. Si mi vzorom odhodlaní. Nemám právo súdiť nikoho, ani seba, ale mám právo na večnosť, na nebeskú blaženosť. Ďaká ti. Preto nesmiem zostať na zemi a uzavierať sa pred ostatnými. Potrebujem dokončiť svoju cestu. Je prirodzené, že spadnem, veď moja ľudská bieda je príliš slabá. Avšak moje nedokonalé ja sa teraz spája s tvojou dokonalosťou a prosí ťa o pomoc. Pomôž mi prosím vidieť v tomto zastavení odhodlanie a novú nádej. Pomôž mi dokončiť začaté veci, nebáť sa nových víziev a predovšetkým sa nelutovať. Ak neokúsim pád, nebudem si vážiť výšu. Nedovol mi stratiť vlastnú tvár, keď sa budem dvíhať z dalšieho pádu. Pane Ježišu, vidíš ma, padám tentý krát. Pane Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami
každý svůj hriech, celou pravdu o sebe. Nemůžem se ospravedlňovat, že za to či ono vlastně nemůžem, že to už nebylo v mojich silách. Nezvládnem. Moje hriechy ma udusia, moje výčitky všetko zničia. Preto to musím zvládnuť. Musím, lebo mám vzor. Teba, Pane. Pomôž mi, prosím, vidieť aj v tomto zastavení, aká potrebná je láska. Keď sa zdá, že viac nezvládnem, keď všetko na mňa padá, keď sa nič nedarí a všetko sa sype ako dom na piesku, vtedy vidím teba, ako bolestne pre mňa trpí. Musia ma preraziť klince, aby zničili vo mne všetko zlo a každú ťažobu duše. Potrebujem zanechať slabú vieru a bezmocnú nádej. Oživ vo mne túžbu znova ťa nájsť. Otváram ti svoje srdce, aby si ho prebodol svojou láskou. Pane Ježišu, pribí ma na svoje srdce. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Amen. Thank you.
svojím křížem vykupil svět. Pane Ježíšu, dielo vykúpenia je dokonané. Zdá sa, že sa už nedá viac trpieť. A preca, dvíha sa kríž s tvojím doráňaným ľudským telom. Ešte odpúšťaš tým, ktorí ťa mučia, ešte kajúcemu Lotrovi otváraš nebo, ešte Jánovi zveruješ svoju matku. Odovzdávaš svojho ducha Otcovi a dielo vykúpenia je dokonané. Ale tam pod krížom je jedno prázdné miesto. Moje. Chýbam tam. Kde je moja viera a moje odhodlanie kráčať za tebou až do konca? Aká chvíľková je moja odvaha, aká krátka moja odovzdanosť. Mám toľko slabostí a zranení. Ale prečo nehľadám liek práve u teba? Sa mi otvára tvoja náruč, tu dostávam novú šancu. Tu môžem umrieť svojim slabým stránkam a nanovo sa postaviť pred teba v láske. Tak som tu, Pane. Nikto ma nevylieči, iba ty. Pomôž mi, prosím, pri tomto zastavení umrieť vlastným slabostiam a hriechom, zanechať starý život a odovzdať sa na novo tebe. Túžim sa ponoriť do tvojho milosrdenstva. Dávam ti seba so všetkým, čo mám. Ty si mojím pánom. Pane Ježíšu, do tvojích rúk porúčam celého seba. Ukrižovaný Ježíšu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie Pána Ježíša skladajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježíšu, tvoje telo kladú do lona matky. Teraz sa vám pohľady už nestretnú. Teraz pracuje iba láska. Z ľudského hľadiska najhoršia bolesť. Ako ľahko je myslieť si, nikomu neviem pomôcť, nemám na nič dar a talent. Pochybnosti a nečestnosti dokážu zasiahnuť dušu tak hlboko, že zomiera v nej každá nádej na nový začiatok. Ale toto nie je koniec. Ak sa podvolím smútku, tak ma ovládne. Ak sa schopím klamstvu o sebe a prestanem si namýšľať nepravdy, tak otváram svoju náruč novému ránu. Toto zlé vo mne musí umrieť, aby začalo klíčiť to večné. Vždy je blízko niekto, kto ma chytí do náručia. A najbližšie mi je Mária. Chráni výhonok mojej lásky a povzbudzuje ma slovami. Priblíž sa,
neboj sa. Nesmiem dovoliť, aby sa živila vo mne falošná predstava o vlastnej neschopnosti. Mám veľa darov a tie ti chcem, Pane, odovzdať využité. Pomôž mi prosím v tomto zastavení vidieť nielen očami, ale predovšetkým srdcom. Daj mi pevnú vieru a vezmi odo mňa každú pochybnosť o vlastnej neschopnosti. Pane Ježišu, moje telo, dušu i ducha ti kladiem do lona. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ježíša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježíšu, tvoje telo pochovali do hrobu. Zdanlivo všetko stráca smysel a nevidno ovocie snahy. Avšak tu sa končí všetko zlé a začíná nový život. Do hrobu pochovávam všechny výčitky a zranenia, ktoré som spôsobil sebe a i iným. Môj starý človek je zabalený do plachiet a zavalený kameňom. Už nechcem myslieť na staré hriechy, na odpustené viny. Svítá nové ráno. Silou modlitby a vnútorného poznania začínam meniť svoje vnútro a zmýšľanie. Môj Pane, Ty mi dávaš silu k odpusteniu, k pokániu a k zriekaniu sa. Pomôž mi prosím vidieť v tomto zastavení zmysel utrpenia a bolesti. Nadýchnem sa čerstvého a prijímam tvoju ponuku k svetosti. Nech nežijem ja, ale žij vo mne ty. Dovol mi byť tvojimi rukami i nohami, tvojim hlasom i skutkami. Túžim sa priblížiť k tebe a zostať tak navždy. Posláv sa cezo mňa. Odvalím kameň, ktorý ma zväzuje s týmto svetom a ponorím sa do žiary tvojej lásky. Pane Ježišu, pochovávam všetko zlé do hrobu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. So živou vierou. Na tejto ceste stretnem ešte veľa tých, ktorí mnou opovrhnú, alebo sami budú povrhnúť.
posmievať. Ale viem, že stretnem aj veľa tých, ktorí mi pomôžu, ktorí ma podporia. Ďakujem ti za tvoju uzdravujúcu moc, ktorou meníš moju vôľu a dávaš mi silu počúvať teba a plniť to, čo chceš. Stále ma premieňaj, vychovávaj, stále ma uč a sprevádzaj. Nech tvoja obeta nie je zbytočná, ale nech si každý deň uvedomujem, čo si pretrpel preto, aby som tu dnes mohol stáť. Ďakujem ti, že ma učíš všetko robiť s láskou. Amen. Svatého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, o čo prosí v tvojom mene od nebeského otca, lebo ty žiješ a kraluješ na veky vekov. Amen. Amen. A poďte, kresťania, prosili pro pět svatých rán. Kriste, smiluj se nad námi, odpusť nám viny. Ať nás tedy toto požehnání, nám toto požehnání a celá křížová cesta toto zjedná. Odpuštění vin, nový začátek. Pán s vámi. Nech vás na príhovor všetkých svatých ctitelů Kristova kríža a utrpenia žehná všemohoucí Boh Otec, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu ďaká.